Dovolte mi privítať vás na prezentácii Past the Hash Attack and the Mitigations. Moje meno je Boris Gavalec, pracujem v spoločnosti Microsoft ako Premier Field Engineer. Špecializácia je Identity Management, teda správa identít a security. Cieľom dnešnej prezentácie Past the Hash Attack and Mitigations je najskôr teoreticky si vysvetliť, ako Past the Hash Attack funguje. Vysvetliť si teda nejaké princípy za tým. Následne demo ukážkou prakticky si ukázať tento útok, ako ho previesť v organizácii. A tá posledná časť mitigations je v podstate popísať si rôzne techniky, ako sa pred týmto útokom brániť. Ja ako Premier Field Engineer spoločnosti Microsoft doručujem našim zákazníkom rôzne služby a jedna z tých služieb je Offline Assessment pre Active Directory Security. Je to v podstate assessment a analýza bezpečnostných rizík v Active Directory infraštruktúre. A čo vidíte tu na slajde pred sebou, sú tie top nálezy, teda tie najčastejšie, a zároveň tie kritické, ktoré v tých prostrediach identifikujeme. Prvý nález, Secure Administrative Practices Expose Organization to the Risk of Privileged Credential Theft Attack. To je o tom, akým spôsobom sa v tej organizácii pracuje s privilegovanými účtami, s účtami domenových administrátorov, enterprise administrátorov alebo iných citlivých biznis účtov. V podstate je to kombinácia viacerých faktorov, ja to rozvediem za chvíľu na ďalšom slajde, ale v podstate vzniká nám tam, identifikujeme tam vysoké riziko ukradnutia prihlasovacích údajov týchto privilegovaných účtov. Ten druhý nález, Security Policy of the Domain Controllers, to je o tom, že keď robíme analýzu bezpečnostnej politiky domenových radičov, tak častokrát tam vidíme, že sú tam povolené legacy autentikačné protokoly a legacy autentikačné mechanizmy ako LMHashe a LM autentikačný protokol, DES v rámci Kerbera, Simple Data Bind, autentikácia do Active Directory, prípadne anonymný prístup do Active Directory cez samorozhranie. A ten tretí nález, Security of the Active Directory Backup, to je o tom, že zálohy domenových radičov, v ktorých je aj DIT file, záloha Active Directory, v ktorých je aj systém Registry Hive, tak tie zálohy sú nedostatočne zabezpečené, či už na fyzickej alebo logickej úrovni. Na fyzickej úrovni znamená, že v podstate ktokoľvek, kto má prístup do serverovne, má prístup k zálohám domenových radičov. A na logickej úrovni, ktokoľvek, kto má prístup na share alebo na disk, kde sú uložené zálohy, v podstate môže k týmto zálohám pristúpiť. Obidvoch tých druhých nálezov v podstate jeden z tých signifikantných riskov je opäť credential theft attack. Hej, z toho DITu viete vysypať hashe. Ak odchytíte sieťovú komunikáciu v rámci toho autentikačného mechanizmu, takisto sa viete v zásade dostať k hashiam a tie viete následne použiť alebo ich môžete brute forceovať na plaintext heslo. Secure Administrative Practices. Ešte sa ponorme trošku do tohto bodu. Ja som hovoril, že to je kombinácia viacerých faktorov. Secure Administrative Practices. Prvý bod. No čo to znamená? My v tých organizáciách vidíme, že je zavedená separácia roli. To znamená, administrátori, to je bežné, proste, že nosia viacero klobúkov, to znamená, že spravujú viacero systémov, domenové kontrolery, member servere, aplikačné servere, prípadne klientské systémy. Vidíme, že pre týchto užívateľov, že títo správcovia majú viacero účtov. Hej, dedikovaný účet domenový admin, dedikovaný účet pre správu member servera, dedikovaný účet pre správu klientských systémov. Čiže separácia rolí v organizácii zavedená je. Dokonca v týchto organizáciách vidíme aj bezpečnostnú politiku, ktorá hovorí o tom, že užívateľia by sa tými privilegovanými účtami nemali prihlasovať na systémy nižšej integrity. To znamená, domenový admin by sa nemal, normálne má zakázané bezpečnostnou politikou, vydanou organizáciou, že by sa nemal v takýmto privilegovaným účtom prihlásiť na member server alebo na desktop, hej, alebo notebook. Problém je v tom, že v týchto organizáciách nie sú implementované tie technické prvky, tie funkcie, ktoré by zamedzovali privilegovaným účtom sa prihlasovať na systémy nižšej integrity. A tu častokrát vidíme, že proste ten správca použije domenového admina a prihlási sa na member server. Prípadne sa prihlási na klientský systém, na notebook alebo na desktop, ktorým sa browsuje po internete, nepečované. Aplikácie tretích strán alebo aj Windowsové aplikácie neopečované. No a problém je v tom, že vy ako náhle urobíte interaktívny logon alebo remote interactive logon, tak
V LSA z pamäti procesu ostávajú odtlačky tých vašich prihlasovacích údajov v rôznej forme. LM hashe, NT hashe, Kerberosový ticket, alebo v reversible encrypted forme prihlasovacie heslo, ktoré sa dá dekryptovať na plaintext formu. Ukážeme si za chvíľu. No a to je relatívne nebezpečné, pretože potom ktokoľvek, kto je lokálny administrátor na danom systéme, presnejšie, kto má debug privilegium, môže z pamäte LSASS procesu tieto prihlasovacie údaje vysypať a pracovať s nimi ďalej. To znamená, ak sa domenový admin prihlási na workstationu, tak potom ktokoľvek, kto je lokálny administrátor na tej workstatione, vie získať prihlasovacie údaje toho domenového admina. Čo môže byť buď teda, ja neviem, trošku znalší IT užívateľ, ktorý si nainštaluje, ja neviem, Miniket alebo Windows Credential Editor ako tooly, ktoré sú dostupné na internete, alebo to môže byť malware, ktorý sa tam dostal cez nejaký e-mail alebo proste nejakou phishing aktivitou. Management of local privileged users and groups. Tam je to o tom, že privilegované grupy v doméne nie sú monitorované, to znamená, pridá sa užívateľ do domenových adminov, správcovia o tom nevedia. Hej, pridá sa užívateľ do enterprise adminov, správcovia nie sú notifikovaní o tom, že nastala takáto operácia a ten membership bujne. Hej, ten membership časom bujne. Takisto skupiny lokálnych administrátorov na member serveroch, na klientských systémoch. Hej, zo začiatku tam je ten jeden lokálny administrátor, prípadne nejaké domenové účty určené pre správu, ale časom tam pribúdajú nové a nové účty a ten membership sa proste nedrží striktne, tak ako by sa mal. No a management lokálnych privilegovaných účtov, to je o managemente hesle lokálneho administrátora. Schválne ja dám hlasovať, akým, alebo teda skúsme to takto. Koľký z vás nastavujete heslo lokálneho administrátora na desktopoch a na member serveroch? Alebo na desktopoch? Ruky hore. No, takých nejakých 20%. Aj randomizujete to heslo, že mám na rôznych počítačoch rôzne heslo, alebo je to jedno heslo rovnaké na týchto systémoch? Kto randomizuje heslo lokálneho administrátora? O, to už je menej rúk. No, čo my vidíme v tých organizáciách je, že to heslo sa buď nastaví raz pri inštalácii, pretože je definované v imidži a je rovnaké na tých desktopoch, čo je vynikajúce pre lateral movement a tak v tom prostredí, prípadne sa nastavuje cez group policy preferencie, čo tiež nie je dobrý nápad, ukážeme si za chvíľu, ako to heslo vyťahnuť z group policy preferencií. Prípadne sa nastavuje startup skriptom, kde to meno heslo máte v tom skripte v čistej forme, v syzvole. Prípadne sa nenastavuje vôbec. No. Prípadne sa nenastavuje vôbec. No a ten tretí faktor, privilege service accounts, s tým, že čest výnimkám, ja som tu jednu uvidel, privilege service accounts, to je o tom, že servisné účty, alebo v tom prostredí vidíme privilegované servisné účty, teda servisný účet, ktorý je domenový admin alebo enterprise admin. A tento servisný účet beží, alebo v kontexte tohto servisného účtu opäť beží nejaká služba na member servery. Hej, alebo na väčšom množstve member serverov. Takisto ako interaktívny logon a remote desktop logon, tak aj service logon necháva otlačok týchto prihlasovacích údajoch v pamäti LSASS procesu. To znamená, viete relatívne jednoducho vysypať akoby tie prihlasovacie údaje tohto servisného účtu a dostať sa k ním. No aby sme nehovorili len teoreticky, tak skúsme prakticky. To znamená, spravme demo. To prvé bude jednoduché. Obtaining password from group policy preferences. To znamená, akým spôsobom si vyťahnuť heslo z group policy preferencií. Ja tu od tohto spravím... Musím nájsť niekde myšku. Tak, ja tu mám test klient 1, klientský systém. Test DC 1, to je domenový radič. A test server 1, to je member server. Klient štandardne Windows 7, DC1, 2008 R2 a test server 1, takisto 2008 R2, teda to, čo bežne vidíme teraz v tých prostrediach. Tie systémy nie sú pečované, respektíve nie sú na nich konkrétne fixy. No, ideme nastavať heslo lokálnych administrátorov na klientských systémoch, takže cez group policy preferencie na domenovom kontroléri si otvorím group policy management konzolu. Ja tam tých politík veľa nemám, keď sa pozriem sem do group policy objektov, default domain controllers policy, default domain policy a set password on clients. Hej, čiže to je politika, ktorou nastavujem heslo lokálneho administrátora na klientoch. A dajme edit tej politiky, nech sa do nej pozrieme. Preferencies je to v computer časti, Windows settings
A teraz trošku som zmetený. Kdeže to je? Chvíľočku. Windows settings. Prečo to tu nevidím? A control panel settings, tak. A local users and groups. Tak, čo tu vidíme teda? Ja tu nastavujem heslo lokálneho administrátora. Čiže zmeň heslo building účtu lokálneho administrátora, to je špecifický RID, alebo teda špecifický seed. Je tu definované nejaké heslo. Plus password never expires, iCal never expires. No, čiže takéto niečo si predstavte, že by bolo v prostredí, že by sa takéto niečo používalo v prostredí na management hesla lokálneho administrátora. Tak, kde sú uložené politiky? Sysvole. Sysvole. Tak sa poďme pozrieť do sysvolu. Poďme sa tam pozrieť rovno z klienta. Čiže poďme na test klient 1. Kto sa môže dostať do sysvolu? Autentikovaní užívateľia. Čiže všetci nie, ale autentikovaný užívateľ sa tam bez problému dostane. Normálny domenový user. Ja tam mám len jeden radič. Policies. Tá politika, tá prvá je default domain controllers policy, druhá je default domain policy, čiže táto. Táto politika nastavuje teda heslá lokálnych administrátorov. Je to v časti machine, preferences, groups a nejaký ten XML file. Tak, keď sa pozrieme do toho XML fileu, čo tam vidíme? Nejaké tie detaily dôležité je asi toto. C password. Vyzerá, že to je kryptovaná informácia v tom XML súbore. Takže zatiaľ dobre, ale akoby tá myšlienka je, že toto si môže prečítať ktokoľvek, kto je autentikovaný v rámci domény. Teraz na internete nájdete množstvo toolov, ktoré vedia akoby s touto informáciou ďalej pracovať a vedia to heslo dekryptovať späť. Proste problém je v tom, že to, čo tam vidíte, toto, čo tu vidíte, je kryptované symetrickým kľúčom AES algoritmus. A ten symetrický kľúč je na internete. Čiže poďme, spustíme PowerShell. Toolov je niekoľko, ale z administrátora to vidím aj tu. CD c2.run dir. No mám tam getgpppassword.ps1, čo je jeden zo skriptov, ktoré sú v toole PowerSploit. getgpppassword.ps1 urobím dot sourcing, čiže funkciu, ktorá je v tom skripte getgpppassword, dostanem do lokálneho skópu. No a spustím getgpppassword. To znamená, čo tá funkcia robí, je pristúpi na syzvol, dohľadáva tam group policy, dohľadáva tam v podstate tie XML súbory. Ak tam nájde XML súbor, snaží sa z neho vytiahnuť akoby tú kryptovanú informáciu a tú potom dekryptuje symetrickým kľúčom. Čiže čo vidíme? Administrátor build-in a vidíme tam to heslo. Heslo bodka 1, 2, 3. Čiže takto jednoducho sa k tomu heslu dá dostať. Používali ste niekedy túto funkciu? A už nepoužívate. Ak pečujete, ste zodpovední, tak potom máte určite nainštalovaný patch. Toto je ten symetrický kľúč na technete. MS14025 Security Bulletin. A keď nainštalujete tento patch na domenový kontroler, tak v zásade on vám nejakým spôsobom do istej miery znefunkční akoby možnosť nastavovať heslá. On tú konfiguráciu nechá, to znamená, to heslo, ktoré bolo definované, tam ostane, avšak nemôžete nastavovať nové heslo. Hej? Čiže ono bolo problém, keby Microsoft vydal patch a zrušil by tú funkcionalitu, takže rozhodli sa, že vydajú patch, ktorou akoby znemožňa používať túto funkcionalitu ďalej. Tak, čiže potom, čo ste nainštalovali patch, tak zrejme ste začali rozmýšľať, akým spôsobom ináč manažovať. Prosím? No tak vidíte, čo je šedé. Ako dôležité je, že nemôžete pridávať nový účet, a respektíve nemôžete proste nastavovať heslá existujúcim účtom a novým účtom. Hej? A to je dôležité. Ono, myslím si, že aj keď vytvárate tú konfiguráciu, že keď definujete takú politiku, tak tam na vás príde taký dialog, ktorý hovorí o tom, že pozor, táto konfigurácia nie je bezpečná, že je to skôr obscure konfigurácia, že to heslo, ktoré tam je zadané, sa dá dekryptovať. Je tam taký žltý výkričník, taký warning, ktorý upozorňuje akoby správcu na túto zraniteľnosť.
Len táto funkcionalita sa tak rozšírila vo svete, že ľudia to začali používať. Bol to hodne častý attack vektor a tak Microsoft proste vydal takýto patch. No a sú potom samozrejme alternatívne riešenia, ako to heslo tým lokálnym účtom nastaviť. No a poďme na druhé demo. Druhé demo je grabbing LM NT hashes and passwords from LSISS process memory. Čiže reálne ako vytiahnuť hashe, prípadne hesla z LSISS procesu. S tým, že ukážeme si dva príklady. Service logon, to znamená privilegovaný servisný účet, bude bežať na member servery, ako vytiahnuť jeho credentials. A druhý prípad je, domenový admin urobí remote desktop na member server, na systém nižšej integrity. Hej, nechá tam otlačok pamäti LSISS procesu a opäť si ukážeme, ako z LSISS procesu tento otlačok získať. Service logon, tak toto zruším. Poďme na member server. Myška. Poďme na member server, test server 1. A mne tu beží service. Services.msc. Asi to nebudí, že on je to hodne malé, ale ten servis je, to je proste ADLDS inštancia, instancia, jedna sa to volá. Čo je dôležité, ten servis beží v kontexte domenového účtu, beží v kontexte domenového účtu logon service1@test.com a je tam nejakým spôsobom nadefinované prihlasovacie meno heslo. Pardon, prihlasovacie heslo. Tak, servis beží. Prípadne môžem dať ešte reštart tej služby. No, pozriem sa, ako som prihlásený. Command prompt. Who am I? Test.server1/administrator. Čiže som prihlásený ako lokálny účet. Nepracujem ako domenový. Hej, domenový účet. Som lokálny administrátor. Som lokálny účet, ale som administrátor na tomto systéme. Tak. CD lomka. DIR. A tu mám niekde Mimikatz. Nástroj. Benjamin Delphi naprogramoval Francúz open source tool, takže akoby ten zdrojový kód si viete pozrieť. A to je jeden z nástrojov, ktorým sa dajú dumpovať akoby tie prihlasovacie heslá z LSISS pamäte. DIR, CDX64, DIR. A vidíte na to? Alebo zväčším ten fond, asi na to vidíte. Mimikatz.exe. Otázka, či som ja pustil ten command prompt ako administrátor, uvidíme za chvíľu. Takže pustil som si exáč, privilege debug. Čiže čo musím urobiť ako prvé je inicializovať si debug privilege. Hej, to aby som mohol dumpomať pamäť procesov. Vyzerá dobre, to prešlo. Dajme secure LSA logon passwords. Čiže to je zase interný príkaz toho toolu. Secure LSA logon passwords. Enter. Ak ste sa hrali, tak toto ste už určite videli. Ja tu skúsim nájsť niekde ten servisný logon. To by mohlo byť niekde na vrchu. Toto vyzerá, že je interaktívny. Toto je nejaký ISK-ový pool. Tak, vidíte to tam niekde? Toto tiež nie je ono. Á, toto je ono. Hej. Čiže tu vidíme service from zero, takže session zero, izolácia služieb, username service 1, pardon, domena test, je tam nejaký sit. No a vidíme, v podstate toto sú jednotlivé autentikačné providery, ktoré sú inicializované v rámci LSISS procesu. Ten prvý je NTLM autentikačný provider, terminal services autentikačný provider, VDigest autentikačný provider a Kerberos autentikačný provider. Hej. No a čo vidíte, v zásade napríklad NTLM autentikačný provider drží v pamäti z toho hesla, toho užívateľa, a pardon, toho servisného účtu LM hash, NTLM hash a ešte nejakú SH1 hash. Čiže v zásade dalo by sa z tohto systému, ak by boli nastavené iné možnosti, riešiť LM alebo NTLM autentikácia. Taký terminal services provider alebo VDigest provider, tie držia to heslo v reversible encrypted forme v pamäti. Samozrejme je to kryptované opäť nejakým symetrickým kľúčom, ak viete, skadiaľ si načíta ten symetrický kľúč, tak viete tú reversible encrypted formu dekryptovať na plain text. Čo ten tool robí, takže vidíme, tu sme sa dostali priamo akoby k plain text forme hesla. No a Kerberos, ten takisto z nejakého dôvodu v podstate udržiava to heslo v reversible encrypted forme. No vidíte, aké jednoduché to je. Ako cieľom tej ukážky vás nie je uhoriť, skôr vám ukázať, ako jednoduché je previesť takýto typ útoku. V podstate si stačí stiahnuť jeden tool a spustiť dva príkazy. Ten problém, alebo tá zásadná vec, ktorú si treba uvedomiť, je, že
Ak je niekto lokálny administrátor na Windowsovom systéme, tak mám v zásade takmer neobmedzené možnosti. Hej, v tomto prípade debugujeme pamäť. Dumpujeme pamäť LSIS z procesu. Tak, to bol service logon, teda relatívne častá vec, ktorú vidíme v tých prostrediach. A ten druhý je remote interactive logon. Tak, keď si asi nechám pustený, ja si tu spustím ešte jeden command prompt a spustím si Windows Credential Editor. Windows Credential Editor, len si nespamätám na spameť tie prepínače. Máme, alebo však tu máme niekde tu na. Tak, potrebujem spustiť toto. Windows Credential Editor. Čiže ja myslím, že ho mám takto na CVčku. Je tam wc.exe. Aha, musím to napísať, lebo... Čiže to bolo wce.exe. Aký tam bol potom parameter? Pomočka e, pomočka o a kam? c2.lomeno hashes.txt. Čiže čo budeme robiť, akoby tento tool spustíme na pozadí, necháme ho bežať a ako náhle ten tool zaregistruje interaktívny remote desktop logon alebo service logon, tak vysype hashe z toho prihlásenia do textového súboru c.hashes.txt. Vyzerá, že beží. A poďme na klientský systém. To je test klient 1 a odtiaľ to spravíme remote desktop na test server 1. Áno, test pomočka server 1. Čiže to je tá situácia, kedy privilegovaný účet domenový admin urobí logon na systém nižšej integrity. Urobí logon na member server, prípadne logon na klientský systém. Takisto z remote interactive logonu ostanú v pamäti LSIS z procesu odtlačky. Čiže test lomka administrátor. Ťukneme no hesla, ťukneme ešte raz pre istotu. No, chvíľočku počkáme. Securing remote connection. A potom sa pozrieme na ten test server 1. Čiže prihlasujem sa na test server 1 v kontexte domenového admina. Tuto na tomto test server 1 som stále prihlásený ako lokálny administrátor. Hej. Takto. Pustím si tu command prompt. Fajn, tam to nabehlo. Na to member servery. Ask me later. OK. Takže som remote desktopom prihlásený na member server. Tak, poďme sa pozrieť na member server. Who am I? Teda test pomočka server 1 / administrátor. Skúsme Mimikec, ten máme niekde tu nám v zálohe. Myslím si, že stačí Secure za logon password. No a poďme s tým prejsť. Čo by sme tu mali vidieť je Remote Interactive Logon. Mohol by niekde z vrchu. Remote Interactive Logon. Toto je ono. Či toto je interaktívne však. Interactive from 1. Toto je remote interactive. Tak, tu je to. Remote interactive from 2, administrator test, čiže domenový účet, RIP 500. No a NTLM autentikačný provider, terminal services, VDigest a Kerberos autentikačný provider. Takže práve sme sa dostali prihlasovacím údajom akoby domenového admina. Žiadna veda za tým. Tak, ja sa ešte pozriem, aby sme si ukázali, aby sme to celé dokončili. Pozriem sa, či mi ten tool vysypal do adresára hashes, pardon, do súboru hashes, hashe. Fajn, vyzerá, že tu sú. Postupne on ich takto zbiera, čiže takýto tool, alebo takýto mechanizmus, takýto princíp sa reálne používa v útokoch, že niečo takéto necháte bežať na pozadí, čo vám zbiera hashe. No a my tam máme ten náš administrátor, test, máme tam lmhash, máme tam nthash, takže to zoberieme a urobíme privilege escalation attack. To znamená, ja si naimportujem akoby tieto hashe do NTLM autentikačného providera a z lokálneho administrátora sa stane domenový administrátor. Čiže naimportujeme lm a nthash do NTLM autentikačného providera, teda v prípade, keď budeme pristupovať na sieťové zdroje a budeme sa autentikovať cez NTLM, tak sa použijú sa hashe tohto domenového admina. A ako na to?
Opäť tam máme WCE-S je prepínač a v zásade nám stačí zobrať hash. Čiže zoberme Ctrl-C, pustím si tu Windows Credential Editor, ja ho mám niekde spustený v nejakom prompte. Takto, aby som možno pustil takto. CD lomka, Windows Credential Editor, exe-s a potrebujem tam v podstate podsunúť mu tam tú informáciu z toho textového súboru. Dajme Enter. Changing NTLM credentials of current logon session to username administrator domain test lmhash nthash NTLM credentials successfully changed. Čo to znamená je, že keď si pustíte teraz Mimikec, tak tamto pekne uvidíme, čo sa stalo. Ten má, myslím, pustený niekde tu. Čo sa reálne stalo je, clear screen, vysypme opäť tie prihlasovacie mená a hesla. Tu to pekne vidno. Čiže administrátor test server 1. A teraz si všimnite, toto je NTLM autentikačný provider, to MSV na vrchu. A všimnite si tam ten primary, akoby ten primárny, tie primárne prihlasovacie údaje, ktoré sa použijú v rámci NTLM autentikácie, username administrátor, domain je test, LM a NTLM hash. To znamená, keď ja skúsim ísť na domenový kontrolér, 192.168.0.50, skválne idem cez IP adresu, aby nezafungovala Kerberos autentikácia, service principal name, a skúsim ísť na $ domenového radiča, tak som sa tam dostal. Hej. Privilege escalation útok. Ako stál sa s nás v podstate domenový správca šup kopírovať DIT file ku nám. Tak. Určite. Áno. Potrebujete debug privilege, aby ste mohli dumpovať pamäť LSISS procesu. Musíte byť admin, alebo teda presnejšie, musíte mať debug privilege, čo by default administrátor má. A ak ste lokálny administrátor, tak aj keby cez GPO bolo nastavené, akoby tá lokálna bezpečnostná politika, tak aby debug privilege, aby tam nebol vydefinovaný nikto, tak sa to dá obísť. V podstate viete si napísať kód, ktorým si to debug privilege aj napriek tej bezpečnostnej politike toho systému privlastnite. To znamená, opäť späť k tej security axiome číslo 1. Ak ste lokálny administrátor, máte v zásade neobmedzené možnosti na tom systéme. No, tak, trošku toto bolo teda to druhé demo, privilege escalation. A tak, prečo to funguje? Prečo LSISS udržuje v pamäti prihlasovacie údaje ako LM hashe, NT hashe, Kerberosové etikety, dokonca plaintext hesla. Kvôli čomu to je? Single sign-on, tak ako hovoríte. Hej, to je proste o tom, že ja keď sa interaktívne prihlásim na desktop, nafunguje tam nejaká Kerberos autentikácia. A následne potom, keď pristupujem na zdroje v sieti, tak ja už nezadávam znova prihlasovacie meno a heslo. Hej. Tam na pozadí transparentne sa zeleza ze procesu podľa toho, aký autentikačný provider sa použije, sa využijú odpovedajúce prihlasovacie údaje na autentikáciu. Hej. Čiže ja sa cez Kerberos prihlásim interaktívne a následne cez NTLM autentikáciu, dajme tomu, môžem pristupovať na nejaký sieťový share. Od toho potrebujem akoby rôzne formy, hej, tých prihlasovacích údajov. Single sign-on, dobre. Čiže ja bych skôr povedal, že to nie je akoby platformová vec, to nie je problém Windowsu ako takého, to je proste problém akoby architektúry ako také. Ak chcete podporovať single sign-on, musíte v pamäti držať prihlasovacie údaje. A ako som spomínal, users with debug program privilege môžu čítať pamäť procesov a teda dumpovať tieto prihlasovacie údaje. A nech to zhrniem, tak v podstate interaktívny logon, remote interactive logon nechávajú otlačky v pamäti, service logon necháva otlačky v pamäti, network logon nie a ešte logon as a badge job, myslím takisto. Alebo keď urobíte RANES, to všetko RANES na tom danom systéme uloží do LSISS pamäte prihlasovacie údaje. To znamená, ak použijete nejaký remote admin tool, nie je zrovna vhodný, ktorý urobí interactive logon na ten daný systém,
tak tam ten otlačok tej pamäti skončí. A akoby pazda, hež, ako taký, a vôbec tejto techniky sa reálne potom používajú na útoky na organizácie. Osm už v takej, kde reálne taký útok bol prevedený. Ako to funguje? Samozrejme, ten útok sa dá previesť externe alebo interne. Interne to je získať v podstate nadvládu nad nejakým klientským systémom, dajme tomu resetom, hesla lokálneho administrátora, nabutovaním mimo toho operačného systému, obidením všetkých tých jeho mechanizmov, resetnutím lokálneho admina, v podstate máte pod kontrolou potom ten systém. Externe sa ten útok robí tak, že v podstate správne skonštruovaný e-mail s dobrou linkou, prípadne s nejakou prílohou, ktorá urobí buffer overflow, hej, PDF alebo flash player, ak pôjdete niekde s browserom neopečovaným. Čiže v podstate potrebujete dostať pod kontrolu ten jeden daný systém, stať sa na ňom lokálny administrátor. Čo sa deje následne, tak akoby nainštalujete si tooly, ktorými z LSASS procesu, prípadne z iných častí akoby toho Windowsu, dampujete prihlasovacie údaje. Ak o to ľahšie, ak je na tých klientských systémoch rovnaký administrátor, rovnaké heslo administrátora, tak tam relatívne ľahko funguje potom lateral movement, že sa viete posúvať z jedného desktopu na druhý, moc rýchlo, z jedného desktopu na druhý, hej, ak nie je randomizované heslo lokálneho administrátora, ak, dajme tomu, nie sú nastavené host-based firewally na tých klientských systémoch, no a čakáte. Čakáte, kým sa na tie systémy prihlási nejaký privilegovaný účet. No a keď sa tam prihlási privilegovaný účet, tak v zásade buď idete do tejto vrstvy týchto aplikačných serverov, alebo budete až na úroveň toho domenového kontrolera, v podstate máte DIT file, dostane ten útočník pod kontrolu celý forest. A bol som v organizáciách, kde napríklad šéf, akoby CIO tej organizácie, bol na služobnom výlete v Rakúsku, a keď prišiel z toho služobného výletu, tak mu prišla faktúra, PDF súbor, to bol faktúra za veľné služby, žiadno veľné sa nebol, faktúra za veľné služby, tak sa mu to zdalo podozrivé, tak to dali na analýzu a skutočne akoby, keby to bol otvoril a neopečovanom PDF readery, tak proste by tam nastal buffer overflow a on samozrejme pracoval ako lokálny admin, takže to, čo by sa spustilo, by reálne malo tieto privilegia. Druhá organizácia, taká hodne veľká, to bol zase ASP, akoby chyba v kóde, vystrčený ISK-ový server, ktorý bol členom domény v DMZ-ke. Chyba v kóde, tí útočníci to zneužili, urobili buffer overflow v rámci ISK a priamo na ten member server sa prihlasovali domenoví admini, takže vysypali akoby tie prihlasovacie údaje tých domenových adminov a dostali sa až k DITu. Deje sa to. No, pass the hash attack mitigations, teda ako sa voči takémuto útoku brániť. Odporúčam dva white paper, Mitigating Pass the Hash Attack and Other Credential Theft, on už je aktuálne vo verzii 2, kde sú pekne popísané akoby jednotlivé techniky, ako sa voči takýmto útokom brániť. A druhý white paper, Best Practices for Securing Active Directory od Laurie A. Robinson, to je relatívne komplexný white paper o tom, ako zabezpečiť Active Directory prostredie. Hej. Obidva sú dobré. Odporúčam prečítať. Tie fundamentálne veci, ktoré potrebujete spraviť v prostredí, aby ste sa bránili proti takémuto útoku, je separácia rolí a credential partitioning. Separácia rolí znamená, že teda, ak ja ako správca spravujem aj domenové kontrolery, aj member servere, aj desktopy, tak by som v zásade mal mať pre každé tieto systémy samostatný účet, čiže domen admin účet, member server admin účet a potom domenový účet na správu tých klientských systémov. Bol som v jednej organizácii, kde tí admini skutočne spravujú, teda, ktorí mali 4 účty pre správu domenových hľadičov, member serverov, desktopov a ešte jeden regulárny účet. Mali 3 foresty, jeden produkčný, 2 testovacie a domenovú politiku mali nastavenú tak, že si resetovali heslá každých 30 dní. To nefungovalo samozrejme, to by znamenalo, že by si museli na začiatku mesiaca resetovať heslo 12 účtom. To nie. Takže tam to vyriešili tak, že v podstate používajú smart karty. Hej, používajú smart karty, teda nemanežujú si heslá, používajú smart karty. Tam ale treba povedať, že smart karta vás pred týmto útokom nezachráni. Totižto vy, keď sa prihlásite so smart kartou, tak to je v zásade na pozadí Kerberos autentikácia a v rámci tých tiketov, ktoré k vám prídu, tak v privilege access v PACE, akoby vo vnútri v tom tikete, je vaša NTLM, prípadne LM hash.
Hej, to je kvôli tomu, aby zafungoval single sign-on. Okay, ja sa prihlásim cez smartkartu a následne potrebujem transparentne pristupovať na zdroje. Čiže ak pôjdem na nejaký zdroj cez NTLM autentikáciu, potrebujem mať na tom systéme hashe. Čiže aj v prípade smartkarty sa na ten koncový systém do LSASS pamäte dopravia hashe a tie sa dajú dumpovať. O to horšie, že ak nastavíte nejakému účtu smartcard is required for interactive logon, pokiaľ tento checkbox nastavíte, tak systém ako vygeneruje dynamické heslo pre ten účet, z ktorého sa potom spočítajú hashe, ktoré sa uložia do Active Directory databázy a toto heslo sa nemení podľa doménových politík, to ostáva platné. To znamená, ak sa útočníkovi podarí odchytiť hash, tak tá hash je relatívne dlhodobo platná. Hej. Potom sa robia také mitigácie, sú také, že púšťate každý večer skript, ktorý odčekne toto a začekne to naspäť, lebo to je práve to, čo spôsobí to, že sa nanovo zinicializuje heslo. Čiže check, uncheck a check vygeneruje nové heslo. Čiže smartkarty sú určite užitočná vec. Bacha na to, že stále akoby čisto len smartkarty vás proti takémuto niečomu neuchránia. No, to bola separácia rolí. Samozrejme, tá separácia rolí ide v ruka v ruke s princípom least privilege, to znamená pre tie konkrétne účty na tých koncových systémoch mali byť nadefinované minimálne opravnenie na to, aby mohol ten správca vykonávať svoje úlohy. A credential partitioning, to znamená, že vy rozdelíte to prostredie na zóny podľa toho, aká úroveň, aká citlivosť tých prihlasovacích údajov sa v tej zóne používa. Čiže dajme tomu na tomto obrázku, ja budem mať tri zóny. Zóna tier 0, zóna 0, to je zóna, kde mám domenové kontrolery, dedikované admin stanice na správu týchto domenových kontrolérov a v podstate v tejto zóne pracujem s tými privilegovanými domenovými účtami. Domain admin, enterprise admin, prípadne nejaký iný akoby dedikovaný účet. Ďalšia zóna je tier 1, zóna aplikačných serverov, zóna member serverov, kde v tejto zóne sa pracuje opäť s účtami určenými na správu akoby týchto systémov. No a tretia, tier 2 zóna, tá posledná, to je zóna, kde mám štandardné desktopy, workstationy, štandardné užívateľské účty. Hej, to je zóna, ktorá je vystavená do internetu, to je relatívne nebezpečné. Samozrejme, potom, čo vy chcete a čo potrebujete dosiahnuť je, potrebujete dosiahnuť to, aby tie privilegované domenové účty, to je number one vec, privilegované domenové účty ako domenový admin alebo enterprise admin, aby sa proste neprihlasovali do tých nižších zón. Aby sa neprihlasovali na tie systémy nižšej integrity. Aby sa domenový admin interaktívne alebo cez remote desktop neprihlásil na ten member server, nedaj Bože, na tú pracovnú stanicu. Hej? A toto sa dá riešiť, jak som vravil, organizácie na to majú bezpečnostnú politiku. Akoby proces, ale bezpečnostnú politiku, ale chýbajú tam tie technické prostriedky a v podstate vo Windowse to máte. Use right assignment, deny interactive logon, deny remote interactive logon na tieto systémy. Čiže reálne to naimplementovať ide. Čo ďalej? Tým v podstate mitigujete ten privilege escalation a tak. No a zároveň potrebujete akoby v týchto zónach rozsegmentovať to prostredie, urobiť z toho také akoby samostatné škatulky. To znamená, čo tu môžete urobiť, je randomizovať heslo lokálneho administrátora na týchto systémoch, aby sa nedalo urobiť lateral movement. Čo tu môžete urobiť ďalej, nastaviť, dajme tomu taký Windowsový firewall, host-based Windowsový firewall, ktorým proste zabránite komunikáciu týchto pracovných staníc medzi sebou. Hej, potrebujú v dnešnej dobe dve pracovné stanice komunikovať navzájom? Väčšina akoby informácie je uložená niekde centrálne na nejakom file serveri, prípadne na nejakom aplikačnom serveri. Čiže to, čo tým chcete riešiť, je týmto rozsegmentovaním je minimalizovať lateral movement útok v tom prostredí. Samozrejme, potrebujete akoby mať tam niekde v tom prostredí nejaký systém, ktoré sú určené na centrálnu správu, to by boli výnimky do toho Windowsového firewallu. Čo si treba zároveň uvedomiť je, že takýto centrálny management server je vynikajúci objekt na útok, pretože z neho sa viete dostať v podstate na gro tých systémov v tom prostredí. Určite teda odrezať, alebo teda odporúča sa odrezať akoby prístup z takéhoto centrálneho systému do tej top vrstvy a tú top vrstvu manažovať samostatne. Čo tým dosiahnete? V zásade, keď sa tomu útočníkovi podarí dostať pod kontrolu akoby ten jeden klientský systém, tak ten lateral movement tam nebude fungovať. Hej, obsadí tu jednu krabičku, ale nedostane sa ďalej. Alebo teda ďaleko ťažšie sa mu bude dostávať ďalej. No, ja viem, že to sa takto ľahko prezentuje na tých slajdoch. Ďaleko ťažšie sa to implementuje.
reálne v prostrediach. To záleží hodne od komplexity organizácie, od komplexnosti organizácie a jej procesov, alebo od jednoduchosti organizácie a jej procesov. Záleží to od manažmentu, akým spôsobom manažujete member servere, záleží to od spôsobu, akým spôsobom sa manažujú tie klientské systémy. Čo však treba povedať je, že aj v takých hodne veľkých molochoch sa nám podarilo niektoré z týchto princípov aplikovať. Reálne akoby minimálne tá horná vrstva, tá žltá vrstva, tie princípy, ktoré som spomínal, sa nám podarili zaaplikovať. Čiže isto ide. Samozrejme, chce to podporu manažmentu a dotiahnuť procesy nad týmto celým. V tom white paperi Mitigating Past Dash, tak tam máte niekoľko, akoby množstvo odporúčaní. Ja to zhrniem. A po prípade vypichnem ešte tie ďalšie, o ktorých som nehovoril. Mitigation 1, restrict and protect high privilege domain accounts, čiže obmedz a ochraň privilegované domenové účty. Tak okrem toho, čo som už porozprával, čo tam je také ďalšie? Mark privileged accounts as sensitive and cannot be delegated, takže privilegovaných domenových adminov nastaviť tak, aby nemohli byť delegovaní v rámci Kerberos autentikácie. Do not configure services or schedule tasks to use privileged domain accounts. To znamená, nepoužívajte servisné účty ako privilegované účty. Aha. Zmena hesla servisných účtov, to je v podstate náboženská otázka a problém takmer každej jednej organizácii. Monitorovať a pravidelne auditovať členstvo privilegovaných domenových skupín, to je takisto jedna z úloh, ktorá by patrila do tejto oblasti. Mitigation 2, restrict and protect local accounts with administrative privileges. Create unique passwords for local accounts with administrative privileges, čiže randomizácia hesla lokálnych administrátorov. Možností je veľa. TPAM, CyberArk, to sú nástroje tretích strán, startup script, ktorý vám generuje random heslo na tom klientskom systéme. Videl som v organizáciách build-in, akoby in-house riešenie, ktorým takýto niečo nastavovali. Group policy a client-side extension a zdrojový kód máte na internete, Jirka Formáček na MSDN. Čiže riešenie je mnoho. Hej, chce to len zaviesť v tom prostredí. Obmedzenie skupiny lokálnych administrátorov. To môže byť lokálny admin na tých klientských systémoch. Na to máte priamo vstavanú funkcionalitu group policy preferencie, sa na to dajú použiť. Čiže GPO. No a potom tu mám deny network a remote desktop logon pre účet lokálneho administrátora. V zásade to je o tom, že ten lokálny admin, my odporúčame ho používať len v takých špecifických, kritických situáciách. Ja neviem, rozpadne sa trust s doménou. Hej, tak sa tam nenalogujem doménovým účtom, tak tedy idem tým lokálnym administrátorom. A ináč ten lokálny administrátor by sa nemal používať bežne na správu. Hej, o toho v organizácii sú predsa akoby admini, ktorí majú normálne domenové účty, ktoré sú privilegované účty na tých klientských systémoch. Čiže zakázať network logon, hej, tomu lokálnemu adminovi na druhé systémy. Remote interactive logon, takisto. To znamená cez remote desktop. No a mitigation číslo 3, restrict inbound traffic using host-based firewall. To znamená nastaviť na systémoch v organizácii Windows Firewall a inbound výnimky s tým, že na domenových kontrolerech to ide, pretože domenové kontrolery majú jasne definovaný komunikačný tok. Pokiaľ na tých domenových hraničoch nemáte nejaké aplikácie tretích strán, proste je to čisto len domenový kontroler, tak tam sa dá jasne povedať, aký komunikačný tok na ten domenový kontroler ide. Takisto viete tým Windowsovým firewallom minimálne vypnúť alebo teda obmedziť prístup k management rozhraniam toho domenového hraniča, RDP, prípadne konzoly. To viete nastaviť, aby to bolo možné len z vybraných domain admin staníc. Nastaviť firewall inbound na member serveroch, to môže byť relatívne problém, pretože čo member server, to aplikácia iná, to iný komunikačný tok. To verím, že to také ľahké nebude. A otázka ako na tých desktopoch. To záleží, ale ak sa tie desktopy skutočne, ak sa na nich pracuje tak, že navzájom medzi sebou nemusia komunikovať a komunikujú len s vybranými systémami v organizácii alebo ináč, že sú manažované len z konkrétnych systémov, tak to nastaviť pôjde. Tam ten komunikačný tok bude asi tiež možné vydefinovať. Minimálne na tých hradičoch to ide. To sme reálne naimplementovali. Tak. A ešte možno na záver zhrnúť akoby nové funkcie, ktoré sú vo Windows Server 2012 R2 a Windows 8.1. S tým, že niektoré z týchto funkcií, ktorými budem prechádzať, tak tie sa dajú
nainštalovať, alebo tie je možné získať aj na Windows 7 a Windows Server 2008 R2, ak nainštalujete tento konkrétny fix 287.1.9.9.7. Hej. Čiže aké sú nové funkcie, ktoré v zásade nás chránia pred pass the hash útokom? To, čo máme v tabulke, asi to moc nevidno, to sú core platform changes, to znamená reálne akoby zmeny, ktoré sú automaticky on, ktoré nastavenia, ktoré sú automaticky zapnuté, môžete ich vypnúť a sú v podstate funkčné alebo dostupné Windows 7, Windows Server 2008 R2 a vyššie. Remove LAN manager LM hashes from LSISS. To znamená, že keď nainštalujete ten patch alebo na Windows 8.1 alebo na Windows 2012 R2, proste tie systémy by default neuchovávajú LM hashe. Máme obrázok Mimikatz tu na. Toto je Windows 2012-kový systém, toto je Windows 2012 R2 systém. Všimnite si, tu mám LM hash toho účtu a tu mám LM hash same nuly, to znamená LM hash nie je spočítaná, akoby z toho, nie je spočítaná z toho účtu. To znamená LM autentikácia sa už nebude dať urobiť. Čo je dobre. Vzhľadom na to, akým spôsobom je tá LM hash konštruovaná, akým spôsobom je vlastne LM autentikácia realizovaná. Takisto, čo tu treba povedať, je, že druhá taká nová funkcia remove plaintext credentials from LSISS for domain accounts. To znamená, myšlienka je, aby v LSISS procese v pamäti neboli plaintext credentials, plaintext forme. Tu máme snímku opäť 2012 a 2012 R2. No, terminal services provider, všimnite, hej, tu na heslo v čistej forme, tu na heslo nie je. To je zase dané tým, že ten terminal services provider je by default vypnutý, ale ak ho zapnete, tak tam to heslo v čistej forme bude. Nebudeme klamať. VDigest, hej, heslo sa neuchováva v čistej forme a Kerberos, takisto heslo, tu nie je v čistej forme uložené. Ono je od toho aj taká pekná tabulka od Benjamina Delfiho, hej, kde má takúto maticu v podstate, kde hovorí, aké prihlasovacie údaje sú defaultne on ako dostupné na Windows 8 a Windows 8.1 systémoch. Logon restrictions with new well-known security identifiers. Čo to je? Čo si pod tým predstaviť? Windows 8.1, Windows Server 2012 R2, prípadne systémy, kde nainštalujete spomínaný patch, tak budú podporovať dva nové SIDy, S1.5.114 a S1.5.113. Ten S1.5.114 je Local Account and Member of Administrators Group a ten druhý SID S1.5.113 je Local Account. To znamená, keď sa užívateľ prihlási interaktívne alebo cez Network Logon alebo cez Remote Interactive Logon, proste do Access Tokenu, ak je to lokálny účet, tak do Access Tokenu sa vloží tento SID. A ak je to lokálny účet, ktorý je zároveň privilegovaný na tom danom systéme, čiže patrí do lokálnych administrátorov, tak do access tokenu na tom systéme sa potom vloží tento SID S1.5.114. No a výhoda je v tom, že vy potom, keď definujete bezpečnostné politiky na systémoch a hovoríte, dajme tomu, že network logon, deny network logon pre lokálne účty, tak výhoda je v tom, že nemusíte potom vydefinovávať, ja neviem, admin 1, admin 2, admin 3, admin 4, akoby rôzne účty, ale stačí tam použiť ten daný SID. Ten daný SID predstavuje ktohokoľvek, to je lokálny privilegovaný účet. Čiže to je akoby podpora jednej z tých techník, ktorá zamedzuje lateral movementu v prostredí. Čiže toto sú akoby new well-known SIDs, ktoré tie systémy začnú podporovať a ktoré budú vkladané do access tokenov. No a potom tu máme ďalšiu sadu funkcií alebo vylepšení, s tým, že každá z nich je asi na samostatnú prednášku. Ja by som možno išiel detailnejšie do toho Restricted Admin módu. Čiže tá prvá je Restricted Admin Mode for Remote Desktop Connection. Tá druhá je Protected Users Security Group, to je v podstate nejaká tá domenová grupa, ktorá vám tam vznikne. Authentication Policy and Authentication Policy Silos a LSA Protection, čiže nejaký hardening LSISS procesu. Restricted Admin Mode for Remote Desktop Connection. Čo to je? To je v podstate o tom, že to je špeciálny typ RDP konekcie, kde ak vy použijete akoby tento typ RDP prihlásenia, tak na tom koncovom systéme, kam sa pripojíte,
nebudú dopravené vaše prihlasovacie údaje. Nebude tam, akoby keď sa pozriete do DLSS procesu, do jeho pamäte, tak tam proste nebudú tie vaše prihlasovacie údaje. Hej, či už LM hashe, NT hashe, alebo plaintext heslo. Čiže, dajme tomu, na čo by sa to dalo prakticky použiť, je, že ak potrebujem ísť a manažovať, hej, v privilegovanom účte nejaký ten member server alebo nejaký ten klientský systém, tak môžem využiť restricted admin mode, remote desktop, prihlásiť sa vzdialene na tento systém. Mám garantované v podstate, že v LSASS pamäti procesu tam tie moje prihlasovacie údaje nebudú. Na to, aby som ja spustil tento remote desktop mode, tak mstsc/restricted admin je prepínač. Ja musím povedať, že chcem ísť týmto módom. A v zásade, ako to funguje? A vy keď robíte štandardný remote desktop logon, teraz nebudem zvýrazňovať rozdiely medzi network level authentication a normálnou authentication v rámci RDP. Keď proste štandardné RDP funguje tak, že vy samozrejme, keď idete z tohto zariadenia na tento server, vy sa najskôr musíte overiť. NTLM alebo Kerberos autentikácia. Následne, keď ste overení, tak tam prebehne autorizácia, teda overí sa, či máte dané oprávnenie remote interactive logon. A ak áno, tak potom sa posielajú plaintext credentials na tento systém. V zásade, čo na tomto systéme vznikne, je potom sekčna, do ktorej sa vy prihlásite, v ktorej pracujete. Tie informácie k tej sekčne v podstate sú udržiavané v rámci LSASS procesu, ale LSASS teda má, opäť pre NTLM autentikačného providera, Kerberos autentikačného providera a pre tých ďalších vaše prihlasovacie údaje. Čiže ja keď sa potom vzdialene do takejto sekčny prihlásim, tak viem opäť single sign-on transparentne pristupovať na zdroje v sieti. Preto tam ide ten plaintext. Hej, aby on vedel skonštruovať z toho plaintextu LM, NTLM hashe, vie si popýtať Kerberosový ticket a tak ďalej. Keď idete v tom admin restricted mode, tak rozdiel je v tom, že na úvod najskôr prebehne autentikácia, čiže NTLM alebo Kerberos. Ste autentikovaní, následne autorizácia, teda overí sa, že či máte oprávnenie remote interactive logo na tento systém. A následne sa tu vytvorí session, ale neposiela sa plaintext heslo. Vytvorí sa tu session v kontexte systému, na ktorý sa prihlasujete. To znamená, čo uvidíte v LSASS pamäti procesu, je, hej, toto je mimikec výstup, že ja som prihlásený helpdesk admin z domény domain 2. Toto je NTLM autentikačný provider, LM a NTLM hash. No a táto NTLM hash odpovedá v podstate tejto NTLM hashe toho klientského, toho systému, na ktorý som sa prihlásil. Všimnite si, že to je hash akoby toho member servera, kde som urobil remote interactive logon. Takisto v zásade tu mám Kerberosový autentikačný provider, ten ticket, ktorý tu je, to je ticket, ktorý predstavuje počítač, nie mňa ako užívateľa. Čiže fajn. Akoby keby som sa teda prihlásil nezabezpečený systém, niekto by tam spustil mimikec, tak to moje prihlasovacie meno heslo nemá. Ale tento admin restricted mode, samozrejme, on má, tam sú aj nejaké dôsledky, nejaká daň za to, že to použijete. Čo myslíte, čo to je? Aký je tam problém? Že potom cez single sign-on, ako keď budete pristupovať na sieťové zdroje, tak nebudete to vy, ale bude to ten počítač, ktorý tam bude pristupovať. Budete pristupovať v kontexte toho počítača. To je veľa zájazd z pamäti. To znamená, ak by ste šli do takéhoto niečoho, tak potom treba porozmýšľať, ako to ovplyvní správu a potenciálne prerobiť ACL-ka na sieťových zdrojoch, kam by ste z tej remote sessiony následne pristupovali. A 13. maj 2014 vyšiel takisto patch Restricted Admin Mode is now turned off by default, čiže táto funkcia je by default vypnutá. A to je preto, že akoby ľudia považujú túto funkciu za nebezpečnú v tom, že na to, aby ste sa vy teraz z RDP, keby ste išli do tohto tu a bolo to pole na tom koncovom systéme, kam sa chcete prihlásiť, táto funkcia vám potom v zásade umožňuje, vy nepotrebujete mať ani plaintext formu toho hesla, stačí vám NTLM alebo LM hash na to, aby ste urobili RDP v admin restricted mode. Hej. Čiže akoby dôvod, prečo vydali takýto patch a by default vypli túto funkciu, je v tom, že to uľahčuje útočníkom robiť lateral movement, hej, akoby cez remote desktop sa prihlasovať na systémy. Ja si osobne myslím, že ak má váš útočník LM hash, tak je problém niekde inde, nie v tomto tu. A dva, tí útočníci asi nepoužívajú RDP na to, aby manažovali tie systémy, ale fungujú ináč.
Čiže ale bacha, keď nainštalujete tento patch, tak RDP v admin restricted mode je by default vypnuté. Ďakujem pekne. Ja som prezentáciu dokončil. A ak máte otázky, tak ten s nimi. Nemáme otázky? Nenacítil som si žiadne, aj keď ma nabádali k tomu, aby som si nejaké nacítil. Tak ak nie sú otázky, tak ďakujem pekne. Ja neviem, koľko máme ešte do konca času? 13 minút? Tak ja som to neodhadol, tak si dajte kávu. Ja sa ospravedlňujem, tak to mi to vyšlo. Takže ja bych to ukončil. Ďakujem pekne.